Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predsedajúci, vážené kolegyne, kolegovia. Rozmýšľam, že kde je taký pán Bartek? Že kde je hrdina pán Bartek? Rozmýšľam, že či nechcel vystúpiť predo mnou, sa zlakol, alebo keď vystúpim ja, potom sa tu zjaví a bude komentovať moje vystúpenie. Každopádne, pán Bartek, veľký to hrdina enormného nadľudského zápasu, ktorý tu zvádza koalícia na čele Hlasu. Zatiaľ chýba. Takže, ale verím, že hlas zaznieje hromov z pléna, že proste čo tu robíte. A ako bránite bezbožný ľud, ktorý vlastne nevedomky v dolinách pracuje, kým vy naozaj pred tým zlým Bruselom ho idete chrániť. Bude to hrdinský zápas. Dokonca ste si objednali fotografa. Fakt ste si objednali fotografa. Ja som sa čudoval, že čo sa tu ten pán Kalivoda tak styluje. Niektorí ste si to všimli, je to na videu, sa to tak styluje, prišiel fotograf NRSR a ho tu fotil. Bol som sa pýtať, ste si ho vyžiadali. Rozumiete? Zo vším všudy. Zo vším všudy, aj s fotografom. Proste, jak je to úbohé, jak je to, proste, že čo to vlastne je? Idete tu, vytvorili ste si nejakého panáka slameného, idete ochrániť bezbožný ľud, a ja, pán Bartek je tu. Ako som tušil, po mne však, bojíte sa predo mnou však, ale spievať pogotovie je ťažké, ale nech sa páči, počúvajte. Ja nemám, ja vidím tabulu. Poprosím, aby ste nereagovali, pani poslanci. Tabulu. Vystupuje pán poslanec Hlina. Nech sa páči. A presne nepokrikujte po mne, no? Správne, veľmi správne. Ďakujem, pán predsedajúci. Ja som upozornil som pána Barteka, aby nereagoval na vaše vystúpenie. Ja hovorím, nechajte ma hovoriť. Zohral sa tu taká normálna inštalácia, to normálne predstavenie. Nakráčal, takto chvíľku stál, fotiek bude neviem koľko, na flikri, v tlačových správach. Pán Kalivoda bude hrdina dňa. Neskutočné. Ja som tento manuál, vy ste dostali manuál, identifikoval, možno je to už 2 týždne dozadu, to bol v takej relácii, sme boli u Kráľov, to je tá relácia. A presne tam som si všimol, že ste teda už začali o tom hovoriť. Pani Puškárová tiež pre istotu, Začali ste o tom hovoriť a už ste to mali najlajnované, že idete zohrať tento obrovský zápas. To je ako keby som si ja vymyslel, že ide spadnúť meteor, ale dám návrh uznesenia, že ideme ako robiť obrovský boj, teda aby nás obišiel, alebo aby nespadol. A ono nakoniec zistí, že žiaden meteor ani sa nechystal spadnúť, ale ja sa budem brániť, že som teda zachránil ľudstvo pred padajúcim meteorom. Ako je to úbohé, ale viete, ale podľa mňa je to nepoctivé v tom, že za čo vy tých vašich voličov máte. Viete, za čo vy ich máte? Keď takto nechutne sa ku ním správate. Naozaj sa tu nastajluje, upraví, učeše, môžete fotiť. Predložíte znôžku táranín, kde vyzývate, prezývate, neviem čo, kto by to čítal, prosím vás, však? Ale tlačovka bude, jak ste ochránili slovenský ľud, predtým, aby platil tomu zlému Bruselu. Budete za hrdinou, v diskusiách budete rozprávať, pán Bartek pôjde, že ako to šlo. Viete, že o čo vlastne ide, že to sú vlastne tie emisie. Viete, mimochodom tie emisie, kde vlastne ste im punt z toho dali, že čo to vlastne je, partička typu Slota, Fico, Počiatek. To boli tie emisie. Viete, že tie emisie, vznik emisí vzniklo preto, že Európa aj svet si začína uvedomať, že je problém. Ale na Slovensku to pochopili ako príležitosť. Proste to je príležitosť, ako prísť ku peniazom bez roboty. Proste tak to presne je, lebo v lumpenštáte to presne tak dopadne. A na kancelárii generálneho prokurátora sa 2 vagabundi rozprávali, jak jeden oholil Fica a druhý ho neoholil. Neskutočné. A to oni rozprávali o nás, o našej krajine, o premiérovi, rozprával tam minister s generálnym prokurátorom o emisiách. To znamená o tom, čo má zachrániť túto krajinu pre budúce generácie. A vy ste z toho spravili prostý kšeft. To je celé pre vás. A teraz si myslíte, že teda všetci sú takí ako vy, hej, a idete tu bojovať, že nech to tak nerobí. Ľudia moji dobrí, naozaj dajte pozor.
to, čo sa vám snažia predložiť, je jeden nechutný zápas. Fakt nechutný zápas o preferencie, o miesto na slnku, o nezhynutie v poli bitevnom politickom, tak proste našli si fantomového nepriateľa. Vytvorili, dokonca číslovku našli. Skade vyšlo suma 3000, prečo nie 3500? 4000, to znie tak dramatickejšie. Že, viete, že to je, ale dobre, arbitrárne ste určili 3000 a teraz idete vypočítať tú zľavu, akej sa vy dopracujete, že aká je hodnota vášho zápasu. A teda, že hodnota vášho zápasu bude aká. Lebo ja vám poviem, že približne o čo by šlo, keby o to šlo. Lebo prísne vzaté ešte tie veci sa stále o tom budú rozprávať, ale viete, 3000, priemerná domácnosť, predpokladám, že pán Kalidovoda to vie, má prípravu pofotené, má všetko, tak viete aj to, že z kubíka, mne sa nepáčite, mne sa páči moja žena, ale že, viete, že z kubíka plynu sú 2 kg, alebo 2 kg, už furt sa opravujú, tak sa to vlastne povie, my po oravsky to povieme vždy zle, že toho CO2. To znamená, že keď priemerná domácnosť v dome spálí 1500 kubíkov, tak to je 3 tony toho CO2. 3 tony toho CO2, keď je dneska tá cena tej emisnej povolenky nejak dorovne 60-80, dajme 60, sa lepšie ráta, to je nejakých 200 eur, 180 eur. Deleno 12. Koľko je 180 deleno 12? Poďte, pomôžte mi rýchlo. Koľko? 15 eur? 16? Tak? Pomreme tu všetci. 15 eur. Viete, že ja fascinuje, keby naozaj, že k tomu prišlo v tej podobe, ako to je, keď sa emisné povolenky nestanú Eldorádom kšeftárov a podvodníkov a darebákov, ako je bol Slota, Počiatek a ten, jak sa volal ten generálny prokurátor, nech mu je zem ľahká, hej, ako? Trnka, hej, tak proste sa nájde reálna cena a keby utekala z reálnej ceny, lebo podvodníci ju budú mať tendenciu tlačiť hore, no tak sa zastropuje, nech je tá reálna cena na úrovni tých 60 eur, takže nejakých 15-16 eur na tú domácnosť. Dobre, a teraz, že čo za to by sme kúpili, alebo čo za to máme, za to by sme možno mohli mať, že sa aspoň tvárime, že sme zodpovední. Či už sa nejdeme ani tváriť, že sme zodpovední. Či to je po nás potopa a potom tu pomreme? Akože ja neviem, podľa mňa by sme mali skúsiť. Či už teda necháme, že rezignujeme a nejdeme ani skúsiť. Nech to sa ohrieva, nech to zhorí všetko, my to tu dožijeme a po nás uvidíme. Ale ja mám deti. Budem mať aj vnúčata. Ja neviem, ja som taký, možno som to mám zle pomílené, uznávam, že môže byť, ale nech mi je odpustené. Tak ja rozmýšľam, že ešte teda, že čo by bolo tak neskôr a vyzerá to dosť bledo, ak sa tomu nepostavíme. Niekto vraví, že márny zápas. Ale koľko márnych zápasov sa vyhralo? Treba len chcieť, proste treba to skúsiť. Alebo vôbec už rezignujeme predom. Takže, viete, treba ľuďom poctivo. A poctivo by ste mali povedať, že keby to bolo tak, ako je to teraz, tak je to niekde tak plus minus. A na tú naftu to niekto vypočítal, tiež je to nejakých 10 centov na liter. Viete, umreme z toho, neumreme, ale jasné, že vy potrebujete mať veľký zápas o svoje politické bytie. Najhoršie, čo sa vám v politike môže stať, že ste zbytoční. Naozaj. To je veľmi nebezpečné a ja to teda tak identifikujem. Hlas začína byť zbytočný. Viete, kto vás potrebuje? Však nie ste dokopy nič, nemáte vôňu, za ničím nechutíte. To je proste, mali ste byť tí lepší, no proste začínate byť zbytočný, tak robíte takéto psie kusy. Takéto mysteriózne, fantomové zápasy s niekým o niečo. Takže prosím vás, robte to, čo máte robiť. Tuto kolegovia spomínali, že dodržujte termíny, prihlasujte sa. Európska únia to rieši, ide sa vytvárať fond. Fond by mal pomôcť tým, ktorým treba pomôcť. Verím, že nebudete pomáhať zase chlapikom, aby si zateplovali, nadstavby bazénu, ale že teda fond by mal pomôcť tým, ktorí skutočne treba pomôcť. Hej. Reálne máte možnosť ovplyvňovať niektoré skutočnosti z pohľadu toho stropovania. Naozaj, ja si tiež myslím, že emisné povolenky by sa nemali stať Eldorádom priekupníkom a podvodníkom. Keby tam pustili vás tu na zo Slovenska, manažovať emisné povolenky, to by sme len videli, počúvajte, to by ste spravili z toho
To ste z toho spravili zlatú baňu, čo? Ale to vás tam nepustia, vy len držte to, čo môžete ovplyvniť, dodržujte lehoty, ktoré máte, prihlasujte sa tam, kde máte a verím, že to nejako zvládneme. A budeme mať 2 v 1. Viete, 2 v 1 znamená, že sme zodpovední, nejaké náklady, ak s tým budú spojené, tak treba sanovať. Môžete sa tým zvýšeným nákladom vyhnúť. Nechcem povedať cez Košice, ale môžete sa ním vyhnúť, že budete šetriť. Ja neviem, to slovo na Slovensku je zbytočné. Podľa mňa tu by sme mali šetriť. Tu je štátny rozpočet šuvík, z miliarda nie je peniaz. Ale ja som bol tak naučený. Ja som bol celý život naučený šetriť. Mne to príde v celku také logické, akože zavrieť okno, ráno vyvetrať, potom zavrieť okno. Žena, keď nezhasnem v kúpeľni, tak ma cepuje, kričí po mne, takže si dám pozor. Ako ja neviem, ako podľa mňa to je, či to ideme vypustiť, že čo my sme tu, Brunej, čo ste vy vlastne, čo chcete tým ľuďom podsunúť? Sa o všetko o nich postarať, len vás treba voliť, hej? Dokedy chcete túto ilúziu živiť? Považoval som za dôležité k tomu vystúpiť a identifikovať, že o čo tu vlastne v tomto príbehu nejde. Tým ľuďom vôbec nejde o ETS, vôbec nejde o to vám pomôcť. Ide o to, ako spraviť to, čo im hrozí, že sa stanú zbytočným v slovenskej politike. Ďakujem.